Chlapka. Dobrý deň, volám sa Daniel Krečovič, študujem na Strednej priemyselnej škole dopravnej a chcel by som v Trnave a chcem učiť o rezikáckej rovine. V tomto učive ide vlastne o to, že máme zadané vždy 3 body na kocke, z ktorých musíme vytvoriť rez tej kocky a vlastne využívajú sa tam 3 body, to je spájanie bodov, predĺžovanie hrán a vytváranie rovnobežiek. V tomto videu si ukážeme všetky 3. Takže v prvom bode, na to, aby sme mohli spájať body, potrebujeme, aby ležali v jednej rovine. Keď sa pozrieme na tú kocku, tak vidíme, že L a K nám ležia v jednej rovine, iba ich len jednoducho spojíme. Následne, ako si ich spojili, tak musíme si ich taktiež aj označiť. Budeme si označovať v zátvorke jednotku, tam budeme dávať, budeme to rýchle postupne. Ďalším bodom, keď sa pozrieme, nevieme tam spojať žiadne iné body, takže ďalším bodom je predĺžovanie hrán. Predĺžovanie hrán spočíva to vlastne v tom, že jak sme si vytvorili kúsečku 1, tak vlastne my si ju budeme predĺžiť do takého bodu, aby sme si vedeli spraviť ďalší bod z tejto hrany. A jak si vytvoríme bod za pomocou priesečníka, tak vlastne ten bod sa vytvorí v jednej rovine s bodom M a vieme zase využiť potom spájanie bodov. Takže si to narysujeme. Tu sa nám vytvoril bod, ktorý sa vlastne označíme číslom 1. A vlastne tento bod teraz zároveň leží v jednej rovine s bodom M, takže si ich zase vieme spojiť. Taktiež, keďže vlastne toto sa nachádza mimo kocky, tak to kreslíme čiarkovane, nie plnou čiarou. Taktiež tento bod túto úsečku si označíme, číslom 2 teda. Teraz ak sme si spojili bod 1 a M, tak to na kocke sa nám vytvoril ďalší bod. Ten si označíme dvojkou. A keďže vlastne dvojka a L sú v jednej rovine, tak si ich vieme taktiež spojiť. Keďže vlastne ten rez nevidíme, jak keby, že je na ľavej strane, tak musíme písať taktiež čiarkovanou čiarou. Tak máme tu teda tretí bod, máme, že vytváranie rovnobežiek. Dalo by sa tu aj použiť predĺžovanie hrán, ale vytváranie rovnobežiek bude jednoduchšie. A vytváranie rovnobežiek spočíva v tom, že vlastne máme jednu stranu kocky, túto prednú, dajme tomu, laicky povedané, a máme zadnú stranu. Tieto dve strany sú keby rovnobežné na seba a vieme vytvoriť túto istú úsečku, ktorú sme vytvorili tu, vieme vytvoriť aj vzadu. Kde sa nám vlastne následne vytvoril ďalší bod. A taktiež si označíme. Tak. Dobre. A následne vlastne vieme spojiť tieto dva body. Tu je vlastne príklad ukončený. Dobre, následne nám tu vznikol teda bod 3. Ktorý si označíme a vlastne vznikol nám tu mnohoholník, konkrétne 5-holník, ktorý si teda vyznačíme, aby to bolo lepšie vidieť. Čo sme vlastne odrezali.
vlastne tým pádom tento kúsok sme odrezali a vlastne je to jednoduché učivo, ktoré by mal každý stredoškolák vidieť. Áno. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť. Dobre. Takže ďakujem vám za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa.